No, môžeme ísť na to. Takže, jazda na koči. A dole sednúť. Takže, milý kočiš, privez koč, zapriani kone, nevesta a ženich sú ísť na výlet. No, kone sú akési spomalené, ale oni sa dostanú do tempa. Kočiš odíde, privezie koč, zapriahne kone a čaká nevesta ženicha. Nevesta a ženich schádzajú dolu schodmi a hovoria kočišovi. Kočiš, kočiš, náš milý kočiš. Dnes by sme sa chceli povoziť na koči. Je koč vyčistený a kone učesané? No, vidíte, jak sa tí koni polepšili. Kočiš odpovedal. Koč je pripravený, kone učesané, môže sa vyraziť. A tak koč s nevestou a ženíchom si to valí pekným jesenným lesom. Kone bežia po ceste pokrytej pestrým lístím, ale ani nejedia, neviem, čo sú to za kone. Po chvíli sa ženích opýtal nevesty, či si nechce dať malú pauzu. Nevesta súhlasí. A tak ženích hovorí kočišovi. Kočiš, kočiš, náš milý kočiš, zastav prosím ťa kone a koč. Nevesta a ja, teda ženích, si chceme trochu nohy natiahnuť. Kočiš zastaví kone, nevesta a ženích môžu vystúpiť z koča. Kone dostali trochu ousa, aspoň trošku zahrčíte, keď ste dostali trochu. Mieli by aj zadúpať. Možno aj zadúpať, tak, no. Tam dá lepšie kone, ako, takže ešte raz. Kone dostali trochu ousa, my doprajeme. A po malej chvíli nevesta a ženích znovu nasadli do koča a pokračovali ďalej. V tom sa však ozvalo silné škrípanie a buchot. Urobte trochu buchotu škrípania. Vy ne, vy ste koč, ostatní. Trochu búchania, dupotu, škrípotu. V tom sa ozvalo silné škrípanie a buchot. Ženík vystrašený sa opýtal kočiša. Kočiš, čo sa stalo? Kočiš odpovedal. Práve predné koleso sa polámalo. Už aj ľavé je polámané. Práve predné koleso sa polámalo. Kočiš zoskočí z koča. Kočiš zoskočí z koča a opravuje polámané práve predné koleso. Ešte predtým, ako sa môže pokračovať v jazde, kočiš skontroluje najprv ľavé predné koleso, ľavé zadné koleso, a tak poriadne, pravé zadné koleso a ešte všetky koleso, aby sme mali istotu. A ženík sa spýtal opäť kočiša. Kočiš, náš milý kočiš, je opäť všetko v poriadku a koč pripravený? A kone napojené? Začínajú. Kočiš ubezpečí nevestu a ženícha, že kone a koč sú v poriadku a môže sa pokračovať v jazde. Keď prídu domov, kone sa zastavia. Nevesta a ženích si vystúpia z koča. A ešte raz, nevesta a ženích si vystúpia z koča, kočiš odpriahne kone a zavedie ich do stajne. Nevesta a ženích hovoria kočišovi. Kočiš, náš milý kočiš. Nemáš ešte svalovicu? Keď to tu nebolo, to som sa pomýlila. Takže ešte raz, nevesta a ženích hovoria kočišovi. Kočiš, náš milý kočiš. Môžeš skočiť. Ďakujeme ti, bola to nádherná jazda. A tak...